Milé kozmetičky, často nám píšete alebo voláte ohľadom náhradných súčiastok. My máme, ale väčšinou len do tých prístrojov a zariadení, ktoré my sami predávame. Napríklad máme všetko do dermabrázie. Či už potrebujete náhradné filtre, máme penové alebo tieto ploché biele, napríklad náhradné silikónové hadice do dermabrázie. Tiež sa časom opotrebujú. Alebo kovové hlavice na dermabráziu. Náhradné súčiastky, keď vám, dajme tomu, padne z ruky skin scrubber, poškodí sa, tak si viete objednať. Takisto často riešime náhradné plexinádobky do naparovačov, ale aj z toho máme viac druhov, záleží od typu toho naparovača. Náhradné hlavice na ultrazvuk. Menšie, väčšie, len tam potom vždy treba upresniť, že aký je koniec tej hlavice. Alebo sú ešte staršie typy na skrabery, kde sa ešte používa tento remeň na uzemnenie toho prístroja a tieto sa potom časom tiež tak roztiahnú a tak sa opotrebujú. Alebo teraz veľmi často hľadáte alebo voláte ohľadom hlavíc do oxygénneho prístrojov, takže aj tie ešte máme, všetky 3 hlavice. Takže keď máte takýto nejaký problém ohľadne súčiastok, tak iste vám vieme poradiť, len kľudne píšte a volajte.